8. maj 2024, vrchol Benáta, kopček nad Žitavanmi v blízkosti Zlatých Moraviec. Tu máme takýto krížik, obľúbený kríž. Turistov tu je veľa, bolo veľa, tak konečne intimnejšia chvíľka, ale dokedy nie je to jasné. Pozrieme sa na celý tento kraj. Skalné mesto je tu naozaj nádherné. Tak to tu vyzerá, tu je taký lom pod nami. Pozrieme sa na Zlaté Moravce. Po veľkej diaľke Žibrica, Zobor vľavo, trošku pravo Žibrica. No aj Tríbež tu bude, ten má 831. Takže ešte raz Zlaté Moravce, my sme prišli zo Žitavian. Pozrieme sa, ako to tu vyzerá. Bude to mať aj so štátnym znakom. Špikavé kamene boli, tak ako už som mal drobný zážitok zo zeme. Takže ešte raz vrchol Benátu. Banát je niečo iné, to je kraj v Rumunsku. Banát, Benát, takže Benát je tu skalné mesto, ešte raz opakujem. Vrchol trošku za chrbtom. Ešte sem. Tak som trošku ešte vyšší, ešte raz pohľad na baňu, na kríž, ktorý je trošku inak otočený, čiže Benát, ako sme hovorili, po Žitavie, ale je to druhý najnavštevovanejší kopec po Hronskom Inovci. Inovec je nejaké 2 hodinky odtiaľ, to oddychové miesto. Tak toto máme za štátnym znakom, ja zvykom takýto vodorovný štátny znak na kameňoch. Podobne je na Inovci. A skalné mesto všade dookola. Ešte si pridáme nejaký záznam, lebo stálo to za to. Takže to najzápadnejší výlet roku 2024, tak verím, že pokračujeme aj na západ, nielen na juh a na sever. V sobotu to, ak pán Boh dá, bude na východ. Tak ešte raz Benát, vychutnajte si so mňou druhý najnavštevovanejší kopec v tomto pohorí, Pohronský Inovec. Zobor máme tu dvoch Nitrančanov, my sme tu Bystričania dvaja, takže priateľný výlet s priateľmi. No a to bude naozaj celé z tohto bodu, čiže vrcholové miesto druhého najnavštevovanejšieho kopca v tomto pohorí. To sa už opakujem stále, je to bežda, čo je výborné. A tie skalky sú všade dookola, tie sú možno ešte krajšie ako tento výhľad.